Komárno, domov srdečných ľudí na sútoku Váhu a Dunaja. Mesto ležiace na juhu Slovenska na hranici s Maďarskou republikou, obklopené vodou a zeleňou, patrí do Malej Dunajskej kotliny. Storočným Alžbetiným mostom je ponad našu najväčšiu rieku spojené s mestom Komárom v susednom Maďarsku. Rovina, na ktorej sa rozprestíra toto najjužnejšie, ale aj najnižšie položené mesto v Slovenskej republike, sa nachádza v nadmorskej výške v rozpätí od 100 do 270 metrov nad morom. Dnes, v roku 2007, tu žije takmer 36 000 Komárňanov. Viac ako 60% z nich sa hlási k maďarskej národnosti, takmer 35% občanov je národnosti slovenskej. Avšak v samotnom meste i v jeho 10 mestských častiach žijú ešte aj Rómovia, Česi, Nemci, Ukrajinci, Bulhári i 0,1% Rusínov. Na všetkých rovnako svieti slnko, ktoré je práve v týchto končinách Slovenska na oblohe najčastejšie.